Tak na pohľad, teda laický a vonkajší pohľad, byty sú dokončené, ešte tam prebiehajú nejaké vonkajšie úpravy. Ako to vyzerá zvnútra a možno po tej druhej stránke, po tej vašej legislatívnej, vy a firma, vy a noví nájomníci a podobne? Čo sa týka týchto nájomných bytov, vlastne stavba je skolaudovaná, prebiehajú aj vo vnútri dokončovacie práce, nie len v exteriéri. Aj vo vnútri dokončovacie práce, ale cez to všetko koledačné rozhodnutie vydané, pokiaľ stavby umožňuje užívanie. Predpokladám, že tento bytový dom by mohol byť hotový v marci, možno že aj s tými vonkajšími všetkými úpravami. Neviem, ako bude prijať počasie doteraz v Prahe. Ale my už do konca februára odovzdávame žiadosť na štátny fond do rozvoja bývania o poskytnutie úveru a aj dotácie, aby sme tento bytový dom mohli odkúpiť. To znamená, že tie žiadosti, keď sa posudzujú, tak prvé peniaze niekedy mestám a obciam, ktoré žiadajú na formu odkupu, prichádzajú v letných mesiacoch, takže my by sme mohli reálne tú nehnuteľnosť odkupovať v letných mesiacoch, možno že v priebehu ďalšieho mesiaca, aby tam sa mohli sťahovať, ale budem hľadať riešenie, aby sme čo najskôr mohli vyhovieť žiadateľom, pretože tých žiadateľov je už niekde okolo 130. A čo mňa teší, že sú aj cez polný, teda inaká ďal, čo môže reálne ovplyniť, že potom tie údaje na matrike s tými skutočnými, koľko tu žije, že možno budú trošku pravdivejšie a presnejšie. Pripomeňme 130, voči koľko je tam bytových jednotiek? 35 bytových jednotiek, ale my budeme musieť posudzovať tých žiadateľov aj napríklad z takého pohľadu, že skôr postavených bytoch sú nejaké žiadatelia na menšie byty a tu sú zase žiadatelia na väčšie byty, takže možno, že ešte aj tam dojde k posunu a vyselektovaniu tých jednotlivých žiadateľov. Určite nejaké nebudú splňať podmienky, pretože to sa nám vždy tak stáva, ale to sa ukáže až vtedy, keď budú predkladať všetky potrebné podklady. Ale my sme zatiaľ ani nevyzývali nikoho, tak chcem všetkých, ktorí sem chodia a pýtajú sa, že vraj sú už byty rozdelené, lebo sa dohodli, teda dopočuli sa u doktora, na autobusovej zastávke, v krčme, že všetko je už rozdelené, nič nie je rozdelené, my nemáme čo rozdeliť, lebo ešte nie sme vlastníci, hej. Takže nemáme čo rozdeliť, nič nie je rozdelené. A akou formou a kedy teda budete rozdeľovať? No, tak vždy, nechcem teraz povedať nejaký termín zase, aby sem nechodili, veď už ste to museli rozhodnúť, lebo ste povedali 15. marca, vy ste to rozhodli bez toho, že by ste nás zavolali a ja vám ešte ukážem, lebo už je televíziu na mňa nejaká pani, ale to nebola stadia, ale to chcela zavolať. Že až ho na ten byt nedostane. No ale ja ešte neviem, pani ani či vy splňate ten nárok, takže vám sa kľudne môže stať. Tak ona na mňa zavolá televíziu, dobre. Ale to chcem povedať, že nič nie je rozdelené, tak aj u toho doktora, nech to vedia, že nič nie je rozdelené, aj na tej zastávke, aj pri pive, nič nie je rozdelené, lebo my k tomu termínu. My budeme vtedy ľudí oslovať, lebo tie doklady by nemali byť staršie ako 2 mesiace. Keď budeme vedieť, že reálne, kedy by sme mohli zazmluňovať tých užívateľov, tak aby vtedy mali platné tie doklady o príjme za minulý rok, o výpise z katastra nehnuteľnosti, ja neviem, čo všetko tam je, tak aby fakt boli 2 mesiace staré, aby neprešvihli platnosť pri podpise zmluvy. Lebo takto je to aj vo výnose ministra. Takže keď budeme zhruba vedieť, že môžeme, ja neviem, sa dohodnúť s firmou a všetky tie práce, ktoré tam dobiehajú, budú hotové v apríli, tak by sme oslovili, že do toho mesiaca, aby sme mali všetky podklady o tých ľuďoch. To znamená, že každý jeden, ktorý je tam vedený ako uchádzač o byt, každý jeden bude oslovený tak, aby v tej lehote, ktoré tie doklady stihol. Aby aj stihol, samozrejme, aby to nebolo za týždeň, ale aby ešte boli platné pri podpise nájomnej zmluvy, takže nič nie je. Tak kľudne, ako nech tí ľudia sa prídu opýtať, buď oficiálne, ale nech o tom nerozprávajú pri pive, alebo na oficiálnej stránke mesta nech dajú dotaz, veď nie je problém,
ktokoľvek sa opýta, ešte sa nestalo, že by... A ja osobne, keď na moju elektronickú adresu je nejaký dotaz, tak sa snažím čo najskôr, pokiaľ mám čas na ňu odpovedať. Takže nie je problém, aby potom nejaké takéto debaty a ešte na rôznych sociálnych sieťach, čo sa deje tu, deje. Keď niekto dá oficiálny dotaz, oficiálne mu odpovieme, len viete, to sú také debaty, aby bolo asi o čom, hej, keď tu nie je nejaké vzrušo, nemáme tu mŕtvoly a podobne, a ako v Kieve, tak aby bolo o čom, ja neviem, proste také, že strop prostred chodníka niekde, alebo cesty nejaké, no lebo ten strop mali termín do nejakého termínu odstrániť, sa zaviazali, no ešte ho neodstránili, no tak medzi tým stavebník pokračoval s tým, čo mohol, a strop tam ešte bol, lebo energetikom do toho stavebná firma žiadne nemohol. No tak keď ho vybrali, tak to zbytok dodláždili, ale už sú nejaké, hneď teda, aby bolo o čom, že ja neviem, je niekde nejaká značka, pre značku, že čo ja viem, nejaké osadenie, konštrukcia na spomalovače, hej, že prečo nie sú na budove. No, tak preto nie sú na budove, pretože rozhodnutie o umiestnení dopravného značenia dáva dopravný inžinier. A ten dopravný inžinier, keď určí, tam sú na to normy, ako ďaleko to má byť, ako vysoko to má, a keď to určite bude tamto dopravné značenie, no tak ako nemôže byť na budove. Budova je súkromná a my to môžeme dať len na verejné priestranstvo a ešte, aby to spĺňalo nejaké normy. Takže, a keď tam nie je ani žiadna cedula, no lebo tá značka sa dáva až vtedy, keď sú osadené spomalovače, hej. Keď tam nie sú, tak musí byť dole, lebo je to návestie pre vodiča, aby tam nevletel a otrhne si kus nápravy. Takže to sú také diskusie niekedy, ktoré keby priamo na oficiálnu stránku sa niekto opýtal, ja neviem, stĺb oproti papierníctvu, že čo to je ako záchodník, no to nie je chodník. To len v rámci projektu na úpravu centrálnej časti bolo možné čerpať peniaze aj na úpravu plôch v blízkosti komunikácie. To znamená, keď to tam zarastalo, boli tam šutre, kameňa, neviem čo, tak sa to vyspravilo, ale to nikde nie je evidované ako chodník. Je to len spevnená plocha z zámkovej dlažby, aby to vyzeralo esteticky, oficiálny chodník je na druhej strane. Takže len chcem povedať, keď niekto má seriózny záujem vedieť, ako to je, tak nech sa opýta kľudne aj na moju elektronickú adresu a v najskoršej možnej dobe, ako sa mi bude dať, alebo komukoľvek, keď vždy vecne príslušný na úrade môže odpovedať. Akurát to som chcel, že tie senzácie nie sú až také senzácie, keď sa v prvom momente opýtajú toho kompetentného a ten odpovedať. Ja sa ešte chcem vrátiť k tým bytom. Môžete teraz povedať aspoň na hrubo, aké kritériá tam budú, teda kto bude spĺňať a dostane ten byt? No, určite, čo v tých kritériách bude, čo sa jednoducho nedá obísť, hej, to je, že nesmie vlastne nehnuteľnosť v katastri nehnuteľnosti, teda s výpisom, ktorá je zaradená v bytovom fonde, to znamená, aby nemal svoj byt, ktorý bude prenajímať za raz toľko, a bude si z toho platiť ešte aj úver v tomto byte a bude mať ešte z toho aj príjem, ako sa robili hypotéky v Amerike, že ste nastavali 8 barákov, 5 ste predávali a z príjmu ste platili hypotéky. A ešte si dobre žili, akorát dlho im to netrvalo. Ale toto musí byť, to je jedno zo základných kritérií. Potom, že keď ste žiadateľ na nejaký dvojizbový byt, a zhruba podľa starých výmerov vieme, že koľko je na takúto podľahovú plochu spotreba energie na počet obyvateľov, tak ako vám bude vyrúbené, keď sa vám od vášho príjmu odráta, tak nesmie poklesnúť na počet osôb životné minimum. Hej? Či sú dve, tri alebo jedna osoba, jednoducho nesmie poklesnúť, keď sa vám tieto náklady odpočítajú. Musí splňať tieto kritéria, pretože potom samozrejme, že je tam ten depozitný vklad, ktorý slúži na
prípade, že by mal nejaké príjmové problémy ten užívateľ, tak aby sa vedeli vykryť okamžite z toho depozitného vkladu platby pre štátny fond rozvoja bývania, lebo štátny fond nezaujíma, že niekto dostal o 2 týždne neskôršiu výplatu alebo hej, niečo podobné. Takže to tam musí byť splnené, ten vklad, výpis, doložený príjem. A potom sú tie ďalšie kritériá. Samozrejme, že rodina by mala byť posudzovaná medzi prvými ako, a nie ako solo žiadatelia. Pokiaľ sú ťažko zdravotne postihnutí, tiež, ale samozrejme, že nie na dvojizbový byt, ale na primeraný byt, pokiaľ je sám žiadateľ. Takže toto sú tie ďalšie doplňujúce kritériá, ale určite, či už rodiny úplné alebo neúplné, to znamená, že rodič s dieťaťom, tí vždy budú, ale musia splniť tieto základné, tí by mali byť vždy posudzovaní ako potenciálne najvhodnejší užívateľe. A pokiaľ by boli rovnakí užívateľe, no tak viete, že poviem príklad, že rovnako splnia tie podmienky, ja neviem, 15 a budeme mať 10 takých bytov, ktoré sa uchádzajú, no tam čo môžete spraviť? No jedine, že to rozlosujete, lebo čo, to máte dieťa? Mám, no ale máte ho 2 cm nižšie ako ten druhý. To jedine potom to losovanie, ale snažili by sme sa o to, aby sme vedeli vyhovieť skutočne tým oprávneným žiadateľom, pretože tie mladé rodiny, je to taký základ budúcnosti aj tohto mesta. A trvalý pobyt nebude hrať úlohu v tomto prípade? Aj keď by som sa prikladal k tým zespolným, ale určite nie, nemôžete diskriminovať nikoho. A keď aj ktokoľvek, ja si myslím, že tá rodina by mala byť rozhodujúce kritérium a určite tak bude aj nastavené, pretože akákoľvek rodina, mladá rodina, či už teda zo Žarnovice dospejú, zoberú sa, akákoľvek rodina a zakladajúca rodina potenciálne je dobrou perspektívou, ktorá sa tu chce usadiť a má tu aj zamestnanie, je dobrou perspektívou pre toto mesto, pretože až nám to solo jednotlivci, viete, to sa zoberete, zbalíte si 2-3 tašky, ako v Amerike, 3 banánové krabice asi na druhej strane, hej, to nie sú tí ľudia, jednoducho tam tomu nezabránite, ale pokiaľ budú mať tendenciu tie mladé rodiny tu žiť a tu vychovať svoje deti, tak to je perspektíva pre toto mesto. Určite áno, to je moje jedno z základných kritérií.